Čo sa nám vybaví pod slovom Slovensko? Lúky, úrodné polia, hory, lesy bohaté na zver, rieky bohaté na ryby. Počas návštevy základnej školy som žiakom, 8-ákom dal základnú otázku. Čo si ceníte viac? Je to voda alebo ropa? A všetci jednohlasne a spoločne odpovedali, je to voda. Voda je život a Slovensko je bohaté práve na vodu. A z týchto dôvodov, ktoré som už uviedol, jednoznačne Slovensko je veľmi bohatá krajina, má svoje danosti a z týchto daností je potrebné pri rozvoji vidieka i vychádzať. Preto našim základným cieľom je využiť potenciál našej krajiny, ktorý naša krajina ponúka. A základným cieľom je, aby sme produkovali na našich úrodných poliach, v našich lesoch, aby sme dorábali lacné slovenské potraviny a môžem zodpovedne povedať, že počas nášho pôsobenia vo vláde slovenské potraviny, ktoré dochádzajú na pulty, sa ceny nezvýšili a vždy sme mali zodpovednosť za to, aby boli neskazené a aby boli zdravé a prospešné pre našich obyvateľov.